Spoločnosť Procter & Gamble má udržateľnosť a zodpovedné podnikanie vo svojej stratégii. Projekt Zodpovedná firma nám do tejto stratégie veľmi dobre zapadá. Chceli sme našim zamestnancom priniesť a trošku otvoriť oči v oblasti recyklácie. Využívali sme mnoho aktivít, ktoré Ekokom ponúka a v rámci nášho týždňa Zeme, ktorý každoročne organizujeme, sme pre zamestnancov prichystali množstvo zaujímavých podujatí. Využívali sme rôzne vitriny, kolobehu odpadov, alebo sme využívali prezentácie o tom, ako recyklovať odpad, ale takisto rôzne prednášky, rôzne exponáty, ktoré ukazujú, ako by sa mal odpad recyklovať a aký je vlastne ten jeho kolobeh. Ocenenie Zodpovedná firma si veľmi vážime a prináša to taký záväzok voči komunitám, v ktorých pôsobíme, takisto aj voči životnému prostrediu. Odporúčal by som sa zapojiť v čo najväčšom meritku, využívať aktivity, ktoré Ekokom ponúka. A myslím, že tento projekt prináša vysokú hodnotu práve do podnikania.